Ahoj, dnes som si pre vás pripravila recept na zázvorové kuracie mäso. Zoznam všetkých potrebných súrovín nájdete ako vždy v popise videa. Začnite tak, že všetky súroviny spolu zmiešate. To znamená, že zmiešate nastruhaný zázvor, nakrájaný cesnak, cibulku, pridáte soľ, korenie, červenú papriku, worcester, kečup, citrónovú šťavu, olivový olej a múku. Všetko spolu premiešajte a pridajte nakrájené kuracie mäso. Opäť poriadne premiešajte a nechajte pár minút odležať. Zatiaľ si môžete dať variť ryžu ako prílohu. Potom rozpálte v panvici trochu oleja a pridajte mäso. Smažte ho asi 15 minút. A potom mu stačí iba servírovať. Mäsko môžete ešte posypať sezamom a pažitkou alebo jarnou cibulkou. Ak sa vám video páčilo, môžete dať like a ak používate zázvor pri varení radi, dajte mi vedieť v komentároch. No a to je na dnes odo mňa všetko a my sa vidíme pri ďalšom videu.